ukončení žatevných prác bolo nutné polia spracovať tak, aby boli pripravené do ďalšej sezóny. Aj preto sa u nás začiatkom septembra realizovala aplikácia drveného vápenca na plochy, ktoré si to vyžadovali. Aplikáciou drveného vápenca sa pôda dezinfikuje a hodnoty pH sa týmto spôsobom udržiavajú na potrebných hodnotách, čo dopomáha k správnemu vývinu rastlín. O aplikáciu sa staral traktor Claas Xerion 4200 v prevedení Sedel Track spolu s veľkokapacitným zásobníkom a aplikátorom od výrobcu Bredal. Sa starala trojica ťahačov Iveco spolu s cisternami na sypke materiály. Materiál bol vozený priamo z lomu a nakladaný za pomoci hadicového systému. Prekladanie jemného sypkého materiálu je týmto spôsobom zjednodušený, čím sa znižuje prašivosť ako pri bežnom nakladaní s nakladačom. Stredisku v obci Poruba pod Vyhorlatom sa bolo na čo pozerať. Zber viniča sa aj tento rok vykonával s pomocou dobrovoľníkov vo Vinici, ktorá patrí k podniku. Po zbere skorých odrôd sa pokračovalo so zberom tradičnej odrody, a to s odrodou Frankovka modrá. Táto odroda patrí medzi tradičné odrody v strednej Európe. Klimatické podmienky, ktoré poloha Vinice ponúka, prispieva k dlhoročnému pestovaniu tejto odrody. Aj z tohto dôvodu zaberá veľkú časť výmery práve Frankovka modrá. Ktorý je špecializovaný na prácu v úzkych riadkoch a pracovníkmi, boli prepravky s viničom zberané a vozené na zberné miesto. Obsah sa vykladal do pripraveného kontajnera, ktorý bol po naplnení odvezený k spotrebiteľom. Vinič z tejto vinice bude použitý na výrobu kvalitného vína u regionálnych výrobcov. Septembra sa začalo aj so zberom skorých odrod soje fazuľovej. Po dosiahnutí požadovanej vlhkosti sa začalo so zberom v okolí obce Čečehov. Zbere realizovali domáce kombajny Claas Lexion 780 a 8700 v prevedení Terra Track a služby s kombajnami Claas, New Holland a Case IH. Každý zo strojov disponoval lištou s kopírovaním terénu pre optimálny zber porastov. Ktorá pozostávala zo 7 kombajnov, sa darilo podávať vysoké plošné výkony počas pracovnej smeny. Pri ideálnych podmienkach bolo možné zožať až 180 hektárov plochy. Časté presuny medzi parcelami neboli ničím výnimočné. Dostatočne široké prechody medzi jednotlivými parcelami umožňovali technike presúvať sa bez nutnosti stolovania žacích líšt a tak nebola technika brzdená pri práci.
sa starali domáce traktory Fendt s označením 724 Vario a 1828 Vario spolu s tandémovými vlekmi od výrobcu Öhla TMK 202. Aj napriek krátkej transportnej vzdialenosti boli traktory nútené pracovať tak, aby sa veľké objemy soje dostali pod strechu čo najrýchlejšie. Celkovo 7 súprav bolo počas zberu soje v plnom nasadení. Ak sa ti toto video páčilo a máš záujem aj o ďalšie videá z prostredia podniku Agrospol Michalovce, neváhaj a podpor tento kanál svojim odberom.